Tým, že máme veľmi neformálne priateľské prostredie, tak nájdú uplatnenie u nás väčšinou mladí, kreatívni, dynamickí ľudia, ktorí sa chcú podieľať na smerovaní firmy, Iglu ako takého, a chcú s nami rásť. Čiže zamestnancom my nekladieme nejaké veľké mantinely a snažíme sa im nechávať priestor na kreativitu, na realizáciu vlastných plánov a na to, aby sa mohli v Iglu rozvíjať. Čiže budeme radi, ak medzi nami bude ten, kto sem patrí a kto chce rásť z Iglu.